V priebehu 10 ročí nasledujúcich po založení Čínskej ľudovej republiky výrazne vzrastá čínsky militarizmus. Líder Číny má sklony k predvádzaniu toho, aké má Čína postavenie vo svete. Mao Tse-tung. Ale keď studená vojna kulminuje, proti Číne sa obráti jej kľúčový spojenec India. Mao v roku 1959 útočí priamo na indického premiéra Jawaharlala Nehrua. Spojenectvo rozbije otázka tibetskej nezávislosti. India sa v roku 1962 mení v trpkej pohraničnej vojne zo spojenca na nepriateľa. Tieto udalosti sú dokonca ešte aj dnes citlivou témou. Obidve strany sa nezhodujú v tom, čo sa vlastne udialo. Prvýkrát budeme počuť osobné svedectvá mužov, ktorí slúžili v čínskej ľudovej oslobodeneckej armáde. Toto je príbeh Maovej studenej vojny s Indiou. Maova studená vojna. Čína versus India. Tibetská náhorná plošina, rok 1959. V jednom z najvyššie položených a najodľahlejších regiónov rastie napätie. 20-ročný Wang Xiao je novým rekrútom v ľudovej oslobodeneckej armáde. Volám sa Wang Xiao, mám 72 rokov. Narukoval som v roku 1959 po dokončení strednej školy Cao Jun v okrese Fuping. V tom čase sme sa nevedeli dočkať vstupu do armády. Vojakov sme všetci zbožňovali. Wang slúži v armáde necelé 3 mesiace, keď vypukne povstanie v Tibete. Povstanie je katalizátorom, ktorý nasmeruje Čínu a Indiu na cestu k pohraničnej vojne. O tom, aká presne služba v armáde je, som toho veľa nevedel. Myslel som si, že budem slúžiť v čase mieru a nie vo vojne. Tibet, izolovaný najvyššími horami sveta, leží juhozápadne od Číny a severne od Indie. Vzťah Tibetu k Číne je dlhý a zložitý a datuje sa už od 7. storočia. Vo vzťahu k Číne je Tibet striedavo podriadený alebo nezávislý. Začiatkom 20. storočia vyhlasuje Tibet nezávislosť. Ale situácia sa mení v roku 1949, po založení Čínskej ľudovej republiky. Tibet chce ovládnuť najvyšší čínsky vodca, predseda strany Mao Tse-tung. Mao považuje Tibet za súčasť Číny. Posiela do regiónu masívnu vojenskú silu. Počas nasledujúcich 9 rokov upevňuje Peking svoju moc. Ale v roku 1959 je Tibet na pokraji vzbury. V apríli 1959 bola situácia v Tibete veľmi napätá a Čína zmobilizovala armádu. Tibetská armádna oblasť bola obklúčená rebelmi. Mao obvinuje z rebélie vyššie vrstvy tibetskej spoločnosti a označuje ich za reakcionárske. Povstanie označuje za vnútornú záležitosť Číny a odmieta akékoľvek zasahovanie zo zahraničia. Ale jeden zo susedov Tibetu sleduje potláčanie povstania veľmi pozorne. India. Takto vyzerá hranica medzi Indiou a Tibetom, ktorá sa náhle mení na hranicu medzi Indiou a Čínou. Povstanie rozbúrilo nielen vnútornú situáciu v Číne. Navždy tiež narušilo vzťahy medzi Indiou a Čínou.
Ale pred 10 rokmi to vyzeralo inak. Takmer okamžite po vyhlásení Čínskej ľudovej republiky nadviazali priateľské vzťahy. Obe krajiny vznikli na spoločných základoch, len nedávno získali nezávislosť a sú najľudnatejšími štátmi Ázie. Lídrom, ktorý ich priateľstvo utužuje, je indický premiér Jawaharlal Nehru. Nehru bol prvým premiérom po získaní nezávislosti a bol aj najdlhšie slúžiacim premiérom. Chcel s Čínou udržiavať dobré vzťahy, pretože Čína aj India mali rovnaký postoj k boju proti imperialistickej koloniálnej nadvláde. Na čínskej strane bol kľúčovým vysokopostaveným podporovateľom tohto vzťahu premiér Chou Enlai. Chou Enlai bol prvým ministrom zahraničia po založení Čínskej ľudovej republiky. Bol zároveň premiérom aj ministrom zahraničia, čo naznačovalo, že centrálna čínska vláda kladie veľký dôraz na zahranično-politické vzťahy. V roku 1954 sa Chou zúčastňuje Ženevskej konferencie. Vo svojej reči vyzdvihuje Indiu ako lídra hnutia nezúčastnených krajín, ku ktorému sa hlásia štáty stojace mimo kapitalistického a komunistického tábora. Chou Enlai bol Nehruov priateľ a toto priateľstvo sa snažil udržiavať. Vnímal ho ako základ čínsko-indickej aliancie, ktorá bude jadrom hnutia nezúčastnených krajín. Čínsko-indické vzťahy dosiahli vrchol v nasledujúcom roku počas stretnutia nezávislých ázijských a afrických štátov na konferencii v Bandungu. Čína a India sa zaväzujú k presadzovaniu tohto nového svetového poriadku. Ale už čoskoro sa v ich vzťahu začínajú objavovať trhliny. Mao má výhrady voči priveľkému zbližovaniu. Mao bol k predstaviteľom krajín, ktoré práve získali nezávislosť, oveľa podozrievavejší ako Chou Enlai. Vnímal neustálu prítomnosť pokušenia získať podporu od Moskvy alebo od Washingtonu. V tomto smere mala Čína strategické a aj ekonomické limity. Preto si od lídrov krajín, ktoré práve získali nezávislosť, udržiavala odstup. Začína rásť rivalita. Po konferencii v Bandungu začína medzi Pekingom a New Delhi súperenie o pozíciu lídra rozvojových nezávislých krajín Ázie a Afriky. Ale problémom, ktorý definitívne naruší ich vzťah, je povstanie v Tibete. Represálie čínskej armády sa stupňujú a Peking rozširuje svoju politickú a vojenskú kontrolu na celé územie Tibetu. Čínska armáda sa k indickej hranici nikdy predtým nedostala, pretože Tibet spravovala vlastná tibetská vláda. Čína nemala v pohraničí žiadne jednotky. Čína má s Indiou dve sporné pohraničné oblasti. Východný a západný sektor. V roku 1914 podpísala Británia s Tibetom dohodu, ktorá vytýčila McMahonovú líniu ako hranicu oddeľujúcu Tibet od Indie. Čína túto dohodu nikdy neuznala a nárokuje si územie na juhu s rozlohou 90 000 km². Čína spochybňuje aj indický nárok na oblasť Aksaj Chin na západe. V 50. rokoch vybudoval Peking v Tibete kľúčovú diaľnicu, ktorá prechádza aj oblasťou Aksaj Chin,
Spojenie Tibetu s oblasťou Xinjiang je kľúčovou tepnou zásobovania čínskej armády v Tibete. V roku 1957 zistili, že cesta zo Xinjiangu do Lhasy bola postavená cez Aksai Chin v západnom sektore, ktorý India považuje za svoje územie. India si uvedomovala, že musí byť pri obsadzovaní tejto oblasti oveľa aktívnejšia a musí zvýšiť svoju prítomnosť. A Číňania sa presunuli bližšie k hranici kvôli povstaniu a nepokojom v Tibete. Kontakt Indie a Číny bol neodvratný. Sporná hranica s armádou na obidvoch stranách znamená, že čoskoro potečie krv. Maová studená vojna. Čína versus India. Čínska armáda je v Tibete od roku 1950. Pri pohľade na tisícky čínskych vojakov prúdiacich do Tibetu začína byť susedná India nervózna. Počas nasledujúceho desaťročia pocíti množstvo Tibetanov neúctu čínskych reforiem k ich kultúre a tradíciám. V roku 1959 sa dostáva tibetský odpor voči čínskej politike do bodu varu. V marci sa začínajú šíriť chýry o tom, že Číňania plánujú uniesť Dalajlámu do Pekingu. Státisíce Tibetanov obkolesia jeho palác, aby ho chránili. Reči o tom, že Dalajlámu unesú, neustávali a boli nekriticky akceptované, čo nám naznačuje, že dôvera medzi Tibetanmi a Čínskou ľudovou republikou už neexistovala. Mao predpovedá vypuknutie masívneho povstania v Lhase, ale nevníma ho ako krízu. Považuje ho za príležitosť. Mao mal rozhodne veľmi odlišnú osobnosť a charakter ako väčšina iných ľudí. Mao mal silnú vôľu, bol ambiciózny a nemilosrdný. Bol aj svojím spôsobom paranoidný, čo mu ale pomáhalo. Dokázal využiť krízové situácie na motivovanie a povzbudenie svojich ľudí. Mao tvrdí, že čím bude situácia v Tibete chaotickejšia, tým to bude lepšie. Bude mať dôvod na rozdrvenie povstania a na následné zavedenie reforiem. Za Maom sa zhromažďujú tisícky rekrútov, ako je Wang Xiao. Predsedu Ma a premiéra Chowa som zbožňoval. Urobil by som všetko, čo by mi prikázal. Veľmi som ich rešpektoval. Ak by ma o to požiadali, tak by som aj zomrel. 19. mája 1959 začína tvrdý čínsky zákrok proti Lhase. Armáde sa podarí ľahko obsadiť hlavné mesto, ale povstanie sa rozšíri aj do odľahlých horských regiónov. Počas nasledujúcich troch rokov hľadá čínska armáda v Tibete pevnosti povstalcov. Jedna z najväčších vzbúr vypukne pri jazere Namco. Dvadsaťročný vojak Tian Dulai odtiaľ takmer nevyviazne živý. 6. júla 1959 na východnom brehu jazera Namco sme si popoludní pripravovali jedlo. Náhle nám oznámili, že z východu unikajú povstalci. Uvideli sme vyše 600 nepriateľov. Nepriatelia sa objavili a našim cieľom bolo zabrániť im v úteku a zabiť ich. Rýchlo sme ich začali prenasledovať, ale neuvedomili sme si, že terén je veľmi členitý. Bola hustá hmla a viditeľnosť bola slabá. Náhle som narazil na nepriateľov. Boli predo mnou a po mojej pravej strane. Veliteľ nášho družstva vydal rozkaz zaľahnúť na zem a potom sme začali strieľať. V tom istom momente nepriateľ dvakrát vystrelil na veliteľa družstva a on zomrel.
Bojovali sme od súmraku až do jednej alebo druhej hodiny v noci. Bol to veľmi zúrivý boj. Nepriateľ použil v boji ťažké šable. Bolo to brutálne. Obklúčili ma dvaja nepriatelia. Otočil som sa a chcel som uskočiť. Snažil som sa uísť, ale zasekla sa mi noha. Vtedy dorazil na miesto veliteľ našej roty. Zlikvidovali nepriateľa a poslali niekoho, aby ma odtiaľ dostal predtým, než omdliem. Ale za hranicami je indická verejná mienka jednoznačne na strane Tibetu. Aby ste pochopili postoj indickej verejnosti, musíte si uvedomiť, že India má za sebou dlhú históriu kultúrnych, ekonomických a náboženských kontaktov s Tibetom. Preto sa indickej verejnosti dotklo to, čo Číňania v Tibete robili. Predovšetkým im vadil náboženský útlak. Ale Mao nechápe, prečo Nehru dovoluje indickej verejnosti kritizovať Čínu. Tým sa dostávame k jadru jedného z najväčších problémov tohto konfliktu. Mao predpokladá, že iní štátnici by sa mali správať rovnako ako on. A ak to neurobia, musia mať nejaké postranné úmysly alebo tajné plány. Automaticky predpokladal, že Nehru má nad prejavmi verejnej mienky rovnakú kontrolu ako on. Verejné prejavy sympatií voči Tibetu rozhnevajú dokonca aj premiéra Chou Enlaja. Ale komunistická strana Číny sa rozhodne nereagovať a čaká s odplatou na vhodný čas. Keď sa násilie v Lhase vystupňuje, začína mať Dalaj Láma obavy o svoj život. V prestrojení za vojaka uteká do Indie. Dalaj Lámu vítajú na železničnej stanici v Najdili tisícky ľudí. Skandujú heslo, nech žije slobodný Tibet. Ale podľa oficiálnej čínskej propagandy bol Dalaj Láma unesený tibetskými rebelmi. India mu udeľuje azyl. Mao zúri. Dalaj Láma v prejave k indickej verejnosti hovorí o útlaku jeho ľudu Číňanmi. Vyzýva tiež k nezávislosti Tibetu od Číny. Dalaj Lámov prejav situáciu ešte viac zhoršil. Ale k veľmi zlej reakcii došlo na Maovej strane. Predpokladal, že ak India poskytla Dalaj Lámovi azyl a umožnila mu verejne provokovať, znamená to, že Nehru a indická vláda využijú tieto prejavy v prospech svojej politiky. Mao verí, že nastal správny čas na odhalenie údajnej indickej úlohy v povstaní. Prehlasuje, že protesty organizoval Nehru s cieľom ovládnuť Tibet. Počas dvoch mesiacov sa dvaja ázijskí bratia menia na nezmieriteľných nepriateľov. Obidve krajiny tvrdia, že pohraničné oblasti sú ich a začínajú posielať na hranice armádu, ktorá ich má opevniť. Dve najľudnatejšie krajiny sveta čoskoro na seba zaútočia. Maova studená vojna. Čína versus India. Marec 1959. Mao tvrdí, že organizátorom tibetského národného povstania je indický premiér Jawaharlal Nehru. Na druhej strane Nehru má obavy z rozpínavosti Číny. Tieto rozdiely čoskoro spozná aj svet pri ich sporoch o hranice. Jasný geografický fakt, že vedľa Tibetu neboli vytýčené hranice, bol časovanou bombou. August 1959. Pozdĺž McMahonovej línie na čínsko-indickej hranici v Longju
vypukne krvavý boj medzi čínskymi a indickými pohraničnými jednotkami. Obidve strany zahájili paľbu, čo bolo dovtedy v ich sporoch o hranice neslýchané. Preto to pritiahlo medzinárodnú pozornosť. Ich problémy s hranicami boli odhalené. V októbri 1959 vypukol konflikt aj na západnom úseku hraníc v priesmiku Konga. Čínsky a indickí vojaci opäť začali po sebe strieľať. Sovietský zväz, kľúčový spojenec Číny, podrobne sleduje zhoršujúcu sa situáciu. V roku 1959 bol Stalinov nástupca Nikita Chruščov pri moci 6 rokov. Mao v priebehu celého čínsko-indického konfliktu cíti, že Chruščov nestojí na strane Číny. Potom, ako vypuknú boje medzi čínskymi a indickými vojakmi, vyjadrí Chruščov vo svojom prejave ľútosť nad týmto tragickým incidentom. Čínski lídri to považujú za zradu. Čínska vláda sa ho predtým pokúšala opakovane presvedčiť, aby svoj prejav nepredniesol. Povedali mu, že by v tomto spore nemal zostať nestranným a neutrálnym. V spore medzi komunistickou a nekomunistickou krajinou, medzi socialistickou a nesocialistickou krajinou zostal Sovietský zväz ako komunistická krajina a spojenec neutrálnym a nepostavil sa na stranu Číny. Bolo to považované za zradu. Čínski lídri boli pobúrení. 1. október 1959. Na 10. výročie vzniku Čínskej ľudovej republiky sa problém dostal do bodu varu. Chruščov na stretnutí obvinil Čínu z toho, že Číňania začali streľbu ako prví, ale v skutočnosti začali Indovia. Veril, že Číňania zabili indických vojakov. Dokonca povedal, je to pustá, neúrodná krajina, prečo by ste mali o ňu bojovať? Chcel tým povedať, že Čína sa má vzdať svojho územia. Pre Číňanov sú takéto vyhlásenia neakceptovateľné. Rokovanie s Indiou ale dopadlo lepšie. Čína a India dospeli k dohode. Súhlasili, že sa na obidvoch stranách hraníc stiahnú 20 kilometrov za svoje línie. V skutočnosti sa ale stal presný opak. Počas nasledujúcich 3 rokov opevnili obidve krajiny svoje hranice. Vojaci pokračujú v hliadkovaní na sporných územiach. Číňania dostali rozkaz nestrieľať, ak narazia na indických vojakov. Peking nechce byť obvinený z útoku na Indiu. Zatiaľ. Pre mnohých vojakov, ako je Wang, je to veľmi zložité. Dostali sme rozkaz nestrieľať ako prví a indickí vojaci to vedeli. Počas dňa, keď boli nespokojní, zvykli niečo smerom k nám kopnúť a my sme to odkopli naspäť. Čína oficiálne označila indické prenikanie na územie, ktoré považovala za svoje, ako politiku napredovania. Číňania vnímali politiku napredovania ako zámernú provokáciu. Problém bol samozrejme na indickej strane, ale Indovia si len označovali územie, o ktorom si mysleli, že im patrí. V tom istom zmysle teda nebola politika napredovania iba indickou záležitosťou, ale bola praktizovaná aj Čínou. Čínsko-indická dohoda nefungovala, ale v Pekingu premiér Chou váha so zaujatím radikálnejšieho postoja. Ako minister zahraničia má veľké obavy o to, ako bude Čína vnímaná vo svete. Počas 10 rokov bojovala Čína vo vojnách v Kóreji, Tajvanskej úžine a vo Vietname.
V roku 1960 by si Čína nerada znepriatelila ďalšiu krajinu. Chou navštevuje Najdilí, aby ponúkol olivovú ratolesť a ukončil čínsko-indické pohraničné spory. Navrhuje, že Čína zostane za západným úsekom McMahonovej línie, ak India prepustí Číne na východnom úseku Aksaj Čin. Nehru tento návrh odmieta a Chou sa vracia domov s prázdnymi rukami. Mao sa opäť rozzúri. Musela prísť vojna. Nebolo cesty späť. Mao vydáva tajný rozkaz na začatie príprav na boj. Scéna je pripravená na vojnu. Na východnej hranici si indická armáda zriadila stanovište v Čedongu v blízkosti McMahonovej línie. Číňania považujú toto územie za svoje a stanovište obklúčia. Indický veliteľ hlási, že musia čeliť 600 čínskym vojakom, ale Peking ešte aj dnes tvrdí, že ich bolo len 60. Nehru nariaduje indickej armáde vyhnať Číňanov, čo je pre Mao poslednou kvapkou. Prísne tajným rozkazom nariaduje koordinovaný útok na obidvoch úsekoch hranice. Ľudová oslobodenecká armáda bola na útok dobre pripravená. Od roku 1960 považoval Peking túto vojnu za neodvrátiteľnú. Armáda zverbovala a vycvičila tisícky mužov. Jedným z nich je vojak Ren Linshan. Volám sa Ren Linshan. Narukoval som v roku 1961. Vyštudoval som Siánskú polytechnickú vysokú školu, ktorá patrila pod automobilku FAU. Školu som ukončil necelý rok predtým. V rámci príprav na boj sa Ren učí hindčinu, hlavný jazyk severnej Indie. Z roty ma poslali na veliteľstvo divízie, aby som sa naučil, ako kričať na bojsku na nepriateľa. Najdôležitejšie slová boli: indickí dôstojníci a vojaci, napadli ste naše územie. Ren tieto slová využije už o mesiac. Pošlú ho na hranicu na východnom fronte. Rozkaz, ktorý nás poslali do boja, bol vydaný večer 13. Informovali nás o príčinách vojny a povedali nám, že autá sú pripravené. Nasledujúce ráno o 9. sme museli nastúpiť na nákladné autá. Po 4, 5 alebo 6 dňoch sme sa dostali k čelným pozíciám. Dorazili aj ďalšie jednotky. Všetci sme sa pripravovali na prepad v lesoch za horou. Nesmeli sme zapáliť oheň, náhodne vystreliť alebo kričať. Boli sme na vrchole hory a na hore oproti nám bol nepriateľ. Preto sme sa správali nenápadne. 20. októbra 1962, tesne pred svitaním, zahájila ľudová oslobodenecká armáda koordinovaný útok. Bola vystrelená prvá svetlica, ktorá osvetlila tucty kilometrov štvorcových. Bol to signál pre delostrelectvo. Keď vyletela hore druhá svetlica, všetky zbrane, ktorých boli 100 000, vystrelili prvé salvy a bitka sa začala. Maové plány sa začínajú naplňať, keď čínske delostrelectvo spustí zničujúcu paľbu na indické jednotky. Po čelnom útoku sme sa ponáhľali nahoru a napadli sme nepriateľa. V tom istom čase sú ďalšie jednotky vyslané na krídla a začínajú obkľučovať Indov.
Je to úspešná a v bojoch overená taktika, ktorú vytvoril Mao počas dlhého pochodu. Číňania mali s bojom v takomto teréne. Bojovali tak už od 30. rokov, tak aj v Koreji proti Američanom. Naučili sa niekoľko dôležitých pravidiel o boji v horskom teréne. Napríklad to, že čím sú jednotky rozptýlenejšie, tým je to lepšie. V takom teréne sa boj častokrát mení na súboje malých jednotiek. Preto musíte mať silu, ktorá dokáže operovať aj za takýchto okolností. V tom istom čase zahájí čínska armáda aj útok z horských oblastí na západnej hranici. Likvidujú indickú obranu. O 4. hodine popoludní končí prvá bitka. Trvalo to pol dňa, kým prvá bitka skončila. Zničujúcim úderom na nepriateľa sme dosiahli totálne víťazstvo. Nikomu sa nepodarilo uísť. Všetkých, ktorí prežili, sme zajali. Tento vzácny film ukazuje, ako ľudová oslobodenecká armáda berie do zajatia indickú armádu. V priebehu niekoľkých dní obsadili Číňania pevnosti v Čedongu a Kibite na východnej hranici. Na západe obsadili pevnosti v okolí jazera Pangong. Indovia jednoducho neočakávali, že Číňania dokážu tieto miesta obsadiť tak rýchlo a že dokážu použiť palebnú silu tak efektívne. Počas bojov vyzýva Čína Indiu na urovnanie sporu prostredníctvom rokovaní. Čínsky premiér Chou Enlai opäť predloží návrh, že Čína sa vzdá oblasti na južnom úseku McMahonovej línie, ak sa India vzdá Aksai Chin. Ale Nehru je návrhom popudený, odmieta ho a v Indii vyhlasuje stav núdze. Nehru zhromažďuje jednotky, aby zahájil protiútok, ale Mao je o krok pred ním. Maova studená vojna. Čína versus India. V roku 1962 prebieha pohraničná vojna medzi Čínou a Indiou. Po sérii porážok vydáva premiér Nehru 30 tisíckam vojakov rozkaz na zahájenie protiofenzívy. Ľudová oslobodenecká armáda posiela do východného sektoru ďalších 20 tisíc vojakov, ktorí majú mohutným ničivým útokom ukončiť vojnu. Bude si to ale vyžadovať veľa úsilia. Ren Linshan a Tian Dulai z 11. divízie dostanú rozkaz obklúčiť Dirang Dzong. Toto miesto ale leží vyše 50 kilometrov za Himalájami. Regimentu stoja v ceste ľadové rieky a hlboké rokliny. Ako by sme sa mohli dostať do Dirang Dzongu? Ak chce 11. divízia zaútočiť na Dirang Dzong, musí urobiť obchvat po Bailiho chodníku. Volalo sa to chodník, ale žiadny chodník tam nebol. Kráčať hore svahmi hôr sa rovnalo prekročeniu Himalájí. Jedenásta divízia vstúpila na chodník 10. novembra. Na presun k Dirang Dzongu mali len niečo vyše týždňa. Pochodovali sme 8 dní a 8 nocí. Počas cesty sme prekonali ťažkosti a prekážky. Prekročili sme niekoľko hôr a ľadových riek. Museli sme si niesť jedlo na 10 dní a dvojnásobný náklad zbraní a munície. Bežný náklad bol 30 až 40 kg na jedného človeka. Nepili sme horúcu vodu a spali sme maximálne 10 minút. Vôbec sme si nevarili, čiže sme nejedli teplé jedlá.
Všetci vojaci boli extrémne vyčerpaní, ale žiadny rozkaz na oddych neprišiel. Niektorí ľudia kráčali v mrákotách. Mysleli sme len na náš cieľ. Splniť úlohu a poraziť nepriateľa. Toto bolo naše najväčšie prianie. Je ráno 18. novembra. Plán ľudovej oslobodeneckej armády sa začína naplňať s hrozivými následkami. Druhá ofenzíva. Ráno 19. novembra sú indické jednotky kompletne porazené. Indické jednotky sa zrútili. Množstvo indických vojakov sa dostalo do zajatia. Číňania postupovali na indické územie. V Najdili poslal Nehru v panike do USA zúfalú žiadosť o okamžitú vojenskú podporu. Ale Mao neočakávane nariaduje zastavenie paľby. Čínski vojaci ustupujú 20 kilometrov za ich aktuálne pozície na líniu spred roka 1959. Nehru je zmetený. Prečo Čína ustúpila napriek tomu, že dosiahla víťazstvo? Prečo sme sa vrátili? Nechceli sme na ovládnutie tohto územia použiť vojenskú silu. Mao si veľmi dobre uvedomuje, ako je Čína v tejto vojne vnímaná. Práve podnikla koordinovaný útok na susednú ázijskú krajinu, ktorá je lídrom hnutia nezúčastnených krajín. Čínski vojaci zabili tisícky indických vojakov. Scéna je pripravená na nové dejstvo čínskej globálnej propagandistickej ofenzívy. Toto sú propagandistické videá, ktoré Čína ukazuje svetu. Vidíme na nich dobrú starostlivosť o indických zajatcov, ktorí sú dokonca prepustení a eskortovaní až na indickú hranicu. Ale čínski vojaci, ktorí v tejto vojne bojovali, prežili úplne iný príbeh. Ešte aj dnes sa im pri tejto téme vybavia trpké spomienky. Keď sme eskortovali zajatcov a urobili sme si prestávku, museli sme im dať naše vlastné jedlo a vodu. Ak by nám to dovolili, radšej by sme ich zastrelili a zbavili sa ich. Ale nariadenie strany nám nedovoľovalo týrať zajatcov. Nemali sme inú možnosť. Museli sme ich bezpečne dopraviť do cieľa. Čo to bolo za rozhodnutie? Vyhrali sme v bitkách a museli sme nepriateľovi vrátiť našu korisť. Nedokázali sme to akceptovať. Keď sme ustupovali, tak som sa pri pohľade na našu korisť rozplakal. Vojnu sme vyhrali za cenu veľkého utrpenia a množstva obetí. A museli sme sa vzdať všetkých ukoristených zbraní a munície. Bojovali sme zbytočne. Chou posiela list Nehru, v ktorom tvrdí, že Čína jednala po celý čas v sebaobrane. Hovorí tiež, že žiadne ďalšie vojenské akcie nie sú potrebné, keďže indický agresor bol odrazený. Čína nechcela, aby sa pohraničný spor zmenil na vojnu medzi dvoma krajinami a hľadala rýchle riešenie. Cieľom pohraničných bojov nebol boj samotný, cieľom bolo priviesť indických predstaviteľov za rokovací stôl, ale ani tento cieľ nebol splnený. Politický rozmer tejto vojny je oveľa zložitejší. Bolo to veľké prekvapenie. Ľudia boli ohromení a diskutovali o tom, prečo Čína ukončila boje. Kládli si otázku, čo sa stane na budúce. A celé mesiace sa šírili špekulácie o tom, aký bude mať tento konflikt vplyv na vzťahy medzi veľmocami.
Maova studená vojna s Indiou zanechala vážne stopy na vzťahu s jeho najdôležitejším spojencom. Sovietský líder Chruščov sa netajil tým, že za agresora považuje Čínu. Semienka nedôvery boli zasiaté a Čína čoskoro stratí svojho najbližšieho spojenca. November 1962. Ľudová oslobodenecká armáda porazila indickú armádu a postúpila na juh. Ale namiesto ďalšieho postupu stiahol Mao svoje vojsko a ustúpil za líniu z roku 1959. Napriek tomu bude trvať 10 ročia, kým sa vzťahy s Indiou znormalizujú. Až do dnešného dňa Čína nevyriešila svoje pohraničné spory s Indiou. Súčasná línia kontroly zostáva silne opevnená. Na čínskej strane došlo k výraznému rozvoju infraštruktúry a to je jedným z dôvodov, prečo majú Indovia v súčasnosti ešte väčšie obavy z toho, čo Číňania robia pozdĺž hranice. Indovia sa začali presúvať bližšie k línii kontroly, pretože panujú obavy z toho, že India bude opäť nepripravená na prekvapujúci útok. Preto na obidvoch stranách prebieha proces masívnej modernizácie a dochádza k presunom armád. Pre čínskych veteránov, ktorí bojovali v čínsko-indickej vojne, bola studená vojna nebezpečnou érou. Bolo to obdobie plné obetí a utrpenia. Moje zážitky z armády a skúsenosť s bojom boli dôležitou fázou môjho osobného života. Tieto dve vojny mali na mňa veľký vplyv. Bolo to niečo výnimočné, čo ma zmenilo a vycvičilo. Vojna ma zocelila. Bolo ťažké vysvetliť, ako ma to bolelo a koľko som toho vydržal, ale dokázal som to. Držal som sa slávneho hesla ľudovej oslobodeneckej armády. Neboj sa ťažkostí ani smrti. Keď máte takéhoto ducha, prekonáte všetky prekážky, tomu verím. Čínsko-indická vojna bola nástrojom na formovanie a tvarovanie mentality čínskych predstaviteľov. Po skončení konfliktu má Čína ešte len 13 rokov. Ale Mao a jeho velitelia potvrdili, že sa neboja nikoho. Čína ukázala svoju vôľu ísť samostatne do vojny o územie, ktoré považuje za svoje. Ale čínska vojna proti Indii zasiala semienka nedôvery u jej kľúčového komunistického spojenca. Keď sa sovietsko-indické vzťahy zlepšili, komunistickej strane Číny to pripadalo tak, že Sovieti zradili celú socialistickú rodinu. Scéna je pripravená na ďalšiu čínsku vojnu. Počas nasledujúceho 10 ročia sa sovietský zväz zmení z najdôležitejšieho spojenca Číny na jej najúhlavnejšieho nepriateľa. Pripravovali jedlo. Náhle nám oznámili, že z východu unikajú povstalci. Uvideli sme vyše 600 nepriateľov. Nepriatelia sa objavili a našim cieľom bolo zabrániť im v úteku a zabiť ich. Rýchlo sme ich začali prenasledovať, ale neuvedomili sme si, že terén je veľmi členitý. Bola hustá hmla a viditeľnosť bola slabá. Náhle som narazil na nepriateľov. Boli predo mnou a po mojej pravej strane.
Veliteľ nášho družstva vydal rozkaz zaľahnúť na zem a potom sme začali strieľať. V tom istom momente nepriateľ dvakrát vystrelil na veliteľa družstva a on zomrel. Bojovali sme od súmraku až do jednej alebo druhej hodiny v noci. Bol to veľmi zúrivý boj. Nepriateľ použil v boji ťažké šable. Bolo to brutálne. Obklúčili ma dvaja nepriatelia. Otočil som sa a chcel som uskočiť. Snažil som sa uísť, ale zasekla sa mi noha. Vtedy dorazil na miesto veliteľ našej roty. Zlikvidovali nepriateľa a poslali niekoho, aby ma odtiaľ dostal predtým, než omdliem. Ale za hranicami je indická verejná mienka jednoznačne na strane Tibetu. Aby ste pochopili postoj indickej verejnosti, musíte si uvedomiť, že India má za sebou dlhú históriu kultúrnych, ekonomických a náboženských kontaktov s Tibetom. Preto sa indickej verejnosti dotklo to, čo Číňania v Tibete robili. Predovšetkým im vadil náboženský útlak. Ale Mao nechápe, prečo Nehru dovoľuje indickej verejnosti kritizovať Čínu. Tým sa dostávame k jadru jedného z najväčších problémov tohto konfliktu. Mao predpokladá, že iní štátnici by sa mali správať rovnako ako on. A ak to neurobia, musia mať nejaké postranné úmysly alebo tajné plány. Automaticky predpokladal, že Nehru má nad prejavmi verejnej mienky rovnakú kontrolu ako on. Verejné prejavy sympatií voči Tibetu rozhnevajú dokonca aj premiér 50 kilometrov za Himalájami. Regimentu stoja v ceste ľadové rieky a hlboké rokliny. Ako by sme sa mohli dostať do Dirangzongu? Ak chce 11. divízia zaútočiť na Dirangzong, musí urobiť obchvat po Bailiho chodníku. Volalo sa to chodník, ale žiadny chodník tam nebol. Kráčať hore svahmi hôr sa rovnalo prekročeniu Himalájí. Jedenásta divízia vstúpila na chodník 10. novembra. Na presun k Dirangzongu mali len niečo vyše týždňa. Pochodovali sme 8 dní a 8 nocí. Počas cesty sme prekonali ťažkosti a prekážky. Prekročili sme niekoľko hôr a ľadových riek. Museli sme si niesť jedlo na 10 dní a dvojnásobný náklad zbraní a munície. Bežný náklad bol 30 až 40 kg na jedného človeka. Nepili sme horúcu vodu a spali sme maximálne 10 minút. Vôbec sme si nevarili, čiže sme nejedli teplé jedlá. Všetci vojaci boli extrémne vyčerpaní, ale žiadny rozkaz na oddych neprišiel. Niektorí ľudia kráčali v mrákotách. Mysleli sme len na náš cieľ. Splniť úlohu a poraziť nepriateľa. Toto bolo naše najväčšie prianie. Je ráno 18. novembra. Plán ľudovej oslobodeneckej armády sa začína naplňať s hrozivými následkami. Druhá ofenzíva. Ráno 19. novembra sú indické jednotky kompletne porazené. Indické jednotky sa zrútili. Množstvo indických vojakov sa dostalo do zajatia. Číňania postupovali na indické územie. V Najdili poslal Nehru v panike do USA zúfalú žiadosť o okamžitú vojenskú podporu.
Ale Mao neočakávane nariaduje zastavenie paľby. Čínski vojaci ustupujú 20 kilometrov za ich aktuálne pozície na líniu spred roka 1959. Nehru. Mao považuje Tibet za súčasť Číny. Posiela do regiónu masívnu vojenskú silu. Počas nasledujúcich 9 rokov upevňuje Peking svoju moc. Ale v roku 1959 je Tibet na pokraji vzbury. V apríli 1959 bola situácia v Tibete veľmi napätá a Čína zmobilizovala armádu. Tibetská armádna oblasť bola obklúčená rebelmi. Mao obvinuje z rebélie vyššie vrstvy tibetskej spoločnosti a označuje ich za reakcionárske. Povstanie označuje za vnútornú záležitosť Číny a odmieta akékoľvek zasahovanie zo zahraničia. Ale jeden zo susedov Tibetu sleduje potláčanie povstania veľmi pozorne. India. Takto vyzerá hranica medzi Indiou a Tibetom, ktorá sa náhle mení na hranicu medzi Indiou a Čínou. Povstanie rozbúrilo nielen vnútornú situáciu v Číne. Navždy tiež narušilo vzťahy medzi Indiou a Čínou. Ale pred 10 rokmi to vyzeralo inak. Takmer okamžite po vyhlásení Čínskej ľudovej republiky nadviazali priateľské vzťahy. Obe krajiny vznikli na spoločných základoch, len nedávno získali nezávislosť a sú najľudnatejšími štátmi Ázie. Lídrom, ktorý ich priateľstvo utužuje, je indický premiér Jawaharlal Nehru. Nehru bol prvým premiérom po získaní nezávislosti a bol aj najdlhšie slúžiacim premiérom. Chcel s Čínou udržiavať dobré vzťahy, pretože Čína aj India mali rovnaký postoj k boju proti imperialistickej koloniálnej nadvláde. Na čínskej strane bol kľúčovým vysokopostaveným podporovateľom tohto vzťahu premiér Chou Enlai. Chou Enlai bol prvým ministrom zahraničia po založení Čínskej ľudovej republiky. Bol zároveň premiérom aj ministrom zahraničia, čo naznačovalo, že centrálna čínska vláda kladie veľký dôraz na zahranično-politické vzťahy. V roku 1954 sa Chou zúčastňuje Ženevskej konferencie. Vo svojej reči vyzdvihuje Indiu a nezúčastnených krajín. Čínsko-indické vzťahy dosiahli vrchol v nasledujúcom roku počas stretnutia nezávislých ázijských a afrických štátov na konferencii v Bandungu. Čína a India sa zavezujú k presadzovaniu tohto nového svetového poriadku. Ale už čoskoro sa v ich vzťahu začínajú objavovať trhliny. Mao má výhrady voči priveľkému zbližovaniu. Mao bol k predstaviteľom krajín, ktoré práve získali nezávislosť, oveľa podozrievavejší ako Chou Enlai. Vnímal neustálu prítomnosť pokušenia získať podporu od Moskvy alebo od Washingtonu. V tomto smere mala Čína strategické a aj ekonomické limity. Preto si od lídrov krajín, ktoré práve získali nezávislosť, udržiavala odstup. The leaders of newly independent countries. Začína rásť rivalita. Po konferencii v Bandungu začína medzi Pekingom a Nai Dili súperenie o pozíciu lídra rozvojových nezávislých krajín Ázie a Afriky. Ale problémom, ktorý definitívne naruší ich vzťah, je povstanie v Tibete.
Represálie čínskej armády sa stupňujú a Peking rozširuje svoju politickú a vojenskú kontrolu na celé územie Tibetu. Čínska armáda sa k indickej hranici nikdy predtým nedostala, pretože Tibet spravovala vlastná tibetská vláda. Čína nemala v pohraničí žiadne jednotky. Čína má s Indiou dve sporné pohraničné oblasti. Východný a západný sektor. V roku 1914 podpísala Británia s Tibetom dohodu, ktorá vytýčila McMahonovú líniu ako hranicu oddeľujúcu Tibet od Indie. Čína túto dohodu nikdy neuznala a nárokuje si územie na juhu s rozlohou 90 000 km štvorcových. Čína spochybňuje aj indický nárok na oblasť Aksaj Chin na západe. V 50. rokoch vybudoval Peking v Tibete kľúčovú diaľnicu, ktorá prechádza aj oblasťou Aksaj Chin. Spojenie Tibetu s oblasťou Xinjiang je kľúčovou tepnou zásobovania čínskej armády v Tibete. V roku 1957 zistili, že cestu. Mao v priebehu celého čínsko-indického konfliktu cíti, že Chruščov nestojí na strane Číny. Potom, ako vypuknú boje medzi čínskymi a indickými vojakmi, vyjadrí Chruščov vo svojom prejave ľútosť nad týmto tragickým incidentom. Čínski lídri to považujú za zradu. Čínska vláda sa ho predtým pokúšala opakovane presvedčiť, aby svoj prejav nepredniesol. Povedali mu, že by v tomto spore nemal zostať nestranným a neutrálnym. V spore medzi komunistickou a nekomunistickou krajinou, medzi socialistickou a nesocialistickou krajinou zostal Sovietsky zväz ako komunistická krajina a spojenec neutrálnym a nepostavil sa na stranu Číny. Bolo to považované za zradu. Čínski lídri boli pobúrení. 1. október 1959. Na 10. výročie vzniku Čínskej ľudovej republiky sa problém dostal do bodu varu. Chruščov na stretnutí obvinil Čínu z toho, že Číňania začali streľbu ako prví, ale v skutočnosti začali Indovia. Veril, že Číňania zabili indických vojakov. Dokonca povedal, je to pustá, neúrodná krajina, prečo by ste mali o ňu bojovať? Chcel tým povedať, že Čína sa má vzdať svojho územia. Pre Číňanov sú takéto vyhlásenia neakceptovateľné. Rokovanie s Indiou ale dopadlo lepšie. Čína a India dospeli k dohode. Súhlasili, že sa na obidvoch stranách hraníc stiahnú 20 kilometrov za svoje línie. V skutočnosti sa ale stal presný opak. Počas nasledujúcich 3 rokov opevnili obidve krajiny svoje hranice. Vojaci pokračujú v hliadkovaní na sporných územiach. Číňania dostali rozkaz nestrieľať, ak narazia na indických vojakov. Peking nechce byť obvinený z útoku na Indiu. Zatiaľ. Pre mnohých vojakov, ako je Wang, je to veľmi zložité. Dostali sme rozkaz nestrieľať ako prví a indickí vojaci to vedeli. Počas dňa, keď boli nespokojní, zvykli niečo smerom k nám kopnúť a my sme to odkopli naspäť. Čína oficiálne označila indické prenikanie na územie, ktoré považovala za svoje, ako politiku napredovania. Číňania vnímali politiku napredovania ako zámernú provokáciu. Mao tvrdí, že čím bude situácia v Tibete chaotickejšia, tým to bude lepšie. Bude mať dôvod na rozdrvenie povstania a na následné zavedenie reforiem. Za Maom sa zhromažďujú tisícky rekrútov, ako je Wang Xiao. Predsedu Ma a premiéra Chova som zbožňoval. Urobil by som všetko, čo by mi prikázal. Veľmi som ich rešpektoval. Ak by ma o to požiadali, tak by som aj zomrel. 19. mája 1959 začína tvrdý čínsky zákrok proti Lhase.
Armáde sa podarí ľahko obsadiť hlavné mesto, ale povstanie sa rozšíri aj do odľahlých horských regiónov. Počas nasledujúcich 3 rokov hľadá čínska armáda v Tibete pevnosti povstalcov. Jedna z najväčších vzbúr vypukne pri jazere Namco. Dvadsaťročný vojak Tian Dulaj odtiaľ takmer nevyviazne živý. 6. júla 1959 na východnom brehu jazera Namco sme si popoludní pripravovali jedlo. Náhle nám oznámili, že z východu unikajú povstalci. Uvideli sme vyše 600 nepriateľov. Nepriatelia sa objavili a našim cieľom bolo zabrániť im v úteku a zabiť ich. Rýchlo sme ich začali prenasledovať, ale neuvedomili sme si, že terén je veľmi členitý. Bola hustá hmla a viditeľnosť bola slabá. Náhle som narazil na nepriateľov. Boli predo mnou a po mojej pravej strane. Veliteľ nášho družstva vydal rozkaz zaľahnúť na zem a potom sme začali strieľať. V tom istom momente nepriateľ dvakrát vystrelil na veliteľa družstva a on zomrel. Bojovali sme od súmraku až do jednej alebo druhej hodiny v noci. Bol to veľmi zúrivý boj. Nepriateľ použil v boji ťažké šable. Bolo to brutálne. Čo to bolo za rozhodnutie? Vyhrali sme v bitkách a museli sme nepriateľovi vrátiť našu korisť. Nedokázali sme to akceptovať. Keď sme ustupovali, tak som sa pri pohľade na našu korisť rozplakal. Vojnu sme vyhrali za cenu veľkého utrpenia a množstva obetí. A museli sme sa vzdať všetkých ukoristených zbraní a munície. Bojovali sme zbytočne. Chou posiela list Nehruovi, v ktorom tvrdí, že Čína jednala po celý čas v sebaobrane. Hovorí tiež, že žiadne ďalšie vojenské akcie nie sú potrebné, keďže indický agresor bol odrazený. Čína nechcela, aby sa pohraničný spor zmenil na vojnu medzi dvoma krajinami a hľadala rýchle riešenie. Cieľom pohraničných bojov nebol boj samotný, cieľom bolo priviesť indických predstaviteľov za rokovací stôl, ale ani tento cieľ nebol splnený. Politický rozmer tejto vojny je oveľa zložitejší. Bolo to veľké prekvapenie. Ľudia boli ohromení a diskutovali o tom, prečo Čína ukončila boje. Kládli si otázku, čo sa stane na budúce. A celé mesiace sa šírili špekulácie o tom, aký bude mať tento konflikt vplyv na vzťahy medzi veľmocami. Maová studená vojna s Indiou zanechala vážne stopy na vzťahu s jeho najdôležitejším spojencom. Sovietský líder Chruščov sa netajil tým, že za agresora považuje Čínu. Semienka nedôvery boli zasiaté a Čína čoskoro stratí svojho najbližšieho spojenca. November 1962. Ľudová oslobodenecká armáda porazila indickú armádu a postúpila na juh. Ale namiesto ďalšieho postupu stiahol Mao svoje vojsko a ustúpil za líniu z roku 1959. Napriek tomu bude trvať 10 ročia, kým sa vzťahy s Indiou znormalizujú. Až do dnešného dňa Čína nevyriešila svoje pohraničné spory s Indiou. Súčasná línia kontroly zostáva silne opevnená.
Na čínskej strane došlo k výraznému rozvoju infraštruktúry a to je jedným z dôvodov, prečo majú Indovia v súčasnosti ešte väčšie obavy z toho, čo Číňania robia pozdĺž hranice. Indovia sa začali presúvať bližšie k línii kontroly, pretože panujú obavy z toho, že India bude šírili špekulácie o tom, aký bude mať tento konflikt vplyv na vzťahy medzi veľmocami. Maová studená vojna s Indiou zanechala vážne stopy na vzťahu s jeho najdôležitejším spojencom. Sovietský líder Chruščov sa netajil tým, že za agresora považuje Čínu. Semienka nedôvery boli zasiaté a Čína čoskoro stratí svojho najbližšieho spojenca. November 1962. Ľudová oslobodenecká armáda porazila indickú armádu a postúpila na juh. Ale namiesto ďalšieho postupu stiahol Mao svoje vojsko a ustúpil za líniu z roku 1959. Napriek tomu bude trvať 10 ročia, kým sa vzťahy s Indiou znormalizujú. Až do dnešného dňa Čína nevyriešila svoje pohraničné spory s Indiou. Súčasná línia kontroly zostáva silne opevnená. Na čínskej strane došlo k výraznému rozvoju infraštruktúry a to je jedným z dôvodov, prečo majú Indovia v súčasnosti ešte väčšie obavy z toho, čo Číňania robia pozdĺž hranice. Indovia sa začali presúvať bližšie k línii kontroly, pretože panujú obavy z toho, že India bude opäť nepripravená na prekvapujúci útok. Preto na obidvoch stranách prebieha proces masívnej modernizácie a dochádza k presunom armád. Pre čínskych veteránov, ktorí bojovali v čínsko-indickej vojne, bola studená vojna nebezpečnou érou. Bolo to obdobie plné obetí a utrpenia. Moje zážitky z armády a skúsenosť s bojom boli dôležitou fázou môjho osobného života. Tieto dve vojny mali na mňa veľký vplyv. Bolo to niečo výnimočné, čo ma zmenilo a vycvičilo. Vojna ma zocelila. Bolo ťažké vysvetliť, ako ma to bolelo a koľko som toho vydržal, ale dokázal som to. Držal som sa slávneho hesla ľudovej oslobodeneckej armády. Neboj sa ťažkostí ani smrti. Keď máte takéhoto ducha, prekonáte všetky prekážky, tomu verím. Čínsko-indická vojna bola nástrojom na formovanie a tvarovanie mentality čínskych predstaviteľov. Po skončení konfliktu má Čína ešte len 13 rokov. Ale Mao a jeho velitelia potvrdili, že sa neboja nikoho. Čína. Cieľom pohraničných bojov nebol boj samotný. Cieľom bolo priviesť indických predstaviteľov za rokovací stôl, ale ani tento cieľ nebol splnený. Politický rozmer tejto vojny je oveľa zložitejší. Bolo to veľké prekvapenie. Ľudia boli ohromení a diskutovali o tom, prečo Čína ukončila boje. Kládli si otázku, čo sa stane na budúce. A celé mesiace sa šírili špekulácie o tom, aký bude mať tento konflikt vplyv na vzťahy medzi veľmocami. Maová studená vojna s Indiou zanechala vážne stopy na vzťahu s jeho najdôležitejším spojencom. Sovietský líder Chruščov sa netajil tým, že za agresora považuje Čínu. Semienka nedôvery boli zasiaté a Čína čoskoro stratí svojho najbližšieho spojenca. November 1962. Ľudová oslobodenecká armáda porazila indickú armádu a postúpila na juh. Ale namiesto ďalšieho postupu stiahol Mao svoje vojsko a ustúpil za líniu z roku 1959. Napriek tomu bude trvať 10 ročia, kým sa vzťahy s Indiou znormalizujú. Až do dnešného dňa Čína nevyriešila svoje pohraničné spory s Indiou. Súčasná línia kontroly zostáva silne opevnená.
Na čínskej strane došlo k výraznému rozvoju infraštruktúry a to je jedným z dôvodov, prečo majú Indovia v súčasnosti ešte väčšie obavy z toho, čo Číňania robia pozdĺž hranice. Indovia sa začali presúvať bližšie k línii kontroly, pretože panujú obavy z toho, že India bude opäť nepripravená na prekvapujúci útok. Preto na obidvoch stranách prebieha proces masívnej modernizácie a dochádza k presunom armád. Pre čínskych veteránov, ktorí bojovali v čínsko-indickej vojne, bola studená vojna nebezpečnou érou. Bolo to obdobie plné obetí a utrpenia. Moje zážitky z armády a skúsenosť s bojom boli dôležitou fázou môjho osobného života. Tieto dve vojny mali na mňa veľký vplyv. Bolo to niečo výnimočné, čo ma zmenilo a vycvičilo. Vojna ma zocelila. Bolo ťažké vysvetliť, ako ma to bolelo a koľko som toho vydržal, ale dokázal som to. Držal som sa slávneho hesla ľudovej oslobody toho, že Číňania začali streľbu ako prví, ale v skutočnosti začali Indovia. Veril, že Číňania zabili indických vojakov. Dokonca povedal, je to pustá, neúrodná krajina, prečo by ste mali o ňu bojovať? Chcel tým povedať, že Čína sa má vzdať svojho územia. Pre Číňanov sú takéto vyhlásenia neakceptovateľné. Rokovanie s Indiou ale dopadlo lepšie. Čína a India dospeli k dohode. Súhlasili, že sa na obidvoch stranách hraníc stiahnu 20 kilometrov za svoje línie. V skutočnosti sa ale stal presný opak. Počas nasledujúcich 3 rokov opevnili obidve krajiny svoje hranice. Vojaci pokračujú v hliadkovaní na sporných územiach. Číňania dostali rozkaz nestrieľať, ak narazia na indických vojakov. Peking nechce byť obvinený z útoku na Indiu. Zatiaľ. Pre mnohých vojakov, ako je Wang, je to veľmi zložité. Dostali sme rozkaz nestrieľať ako prví a indickí vojaci to vedeli. Počas dňa, keď boli nespokojní, zvykli niečo smerom k nám kopnúť a my sme to odkopli naspäť. Čína oficiálne označila indické prenikanie na územie, ktoré považovala za svoje, ako politiku napredovania. Číňania vnímali politiku napredovania ako zámernú provokáciu. Problém bol samozrejme na indickej strane, ale Indovia si len označovali územie, o ktorom si mysleli, že im patrí. V tom istom zmysle teda nebola politika napredovania iba indickou záležitosťou, ale bola praktizovaná aj Čínou. Čínsko-indická dohoda nefungovala, ale v Pekingu premiér Chou váha so zaujatím radikálnejšieho postoja. Ako minister zahraničia má veľké obavy o to, ako bude Čína vnímaná vo svete. Počas 10 rokov bojovala Čína vo vojnách v Kóreji, Tajvanskej úžine a vo Vietname. V roku 1960 by si Čína nerada znepriatelila ďalšiu krajinu. Chou navštevuje Najdilí, aby ponúkol olivovú ratolesť a ukončil čínsko-indické pohraničné spory. Navrhuje, že Čína zostane za západným úsekom McMahonovej línie, ak India prepustí Číne na východnom úseku Aksajčin.